Myslíte si, že dážď vyčistí solárne panely úplne sám? Nie vždy. Prach, pel a ďalšie nečistoty môžu postupne znižovať výkon vašej fotovoltaiky. Dobrou správou je, že správne čistenie a nanoochrana pomáhajú udržať panely dlhšie čisté a efektívne. Kliknite na odkaz a prečítajte si celý článok alebo napíš panely a dozvieš sa viac.